Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Smrť patrí k životu, aspoň sa to hovorí. Napriek tomu sme ju vytesnili do nemocníc mimo domovou. Väčšina ľudí, však aspoň podľa ľudí, ktorí s nimi pracujú, chce zomrieť doma. Dnes sa budeme rozprávať so zdravotnou sestrou Natáliou Šaringerovou, ktorá pracuje v hospici v Bratislave, v jednom z bratislavských hospicov. My sme sa... Ahoj. Ahoj, my sa poznáme, čiže budeme si týkať. My sme sa už stretli v auguste. Rozprávali sme sa o smrti. Bolo to, dá sa povedať, veľmi počúvaný, veľmi pozeraný podcast ľudí. Tá téma teda napriek tomu, že bola taká ťažká, zaujala. Bolo to uprostred horúceho dovolenkového leta. A teraz, aby sme to tak dorozprávali, sme sa stretli po Vianociach zase. Keď sme toto hovorili, že v, naozaj o tom, o tom zomieraní doma a v hospici, ty si mi vtedy povedala, že väčšina ľudí chce zomrieť doma. Chcú to však aj tí ľudia okolo? Tí príbuzní? No, tak to je trošku, trošku zase iný pohľad. Uh keď si spomenula to leto a teraz tie Vianoce, tak mňa len k tomu ešte na začiatok napadlo, že, že keď sa povie smrť a zomieranie, tak nikdy nie je ten vhodný čas a Vianoce je teda ten druhý, keď ani teda leto. Ale teda Vianoce Čiže Vianoce ani je počas sa... letnej dovolenky, ani počas Vianoce som A už ako som nepatrí, hlavne keď teda sú Tie úžasné sviatky a sme s rodinou a pokoj a, a všetko a sme ľudskí strašne všetci, tak len je 24. Mm. Aj keď ja hovorím, že a 25 už bude ten smutok menší alebo 28, keď človek zomrie. Takže, ale áno, zomrie sa aj cez Vianoce, aj na Nový rok a, a tá situácia a tá a tá samotná, samotná smrť je vždy teda samozrejme smutná. Ale druhá stránka veci je, že je to ten život, ktorý proste to prináša a bude to prinášať a je to sú proste absolútna súčasť. Tak, jak sa narodíme, tak zomrieme. to narodenie, tak spravá... Aj to je také nečakané, lebo to je úplne na deň sa úplne nedá naplánovať, tiež nás to prekvapí. Takže aj tá smrť je vlastne, že neplánovaná väčšinou, lebo no nevieme presne, že dneska sa to stane alebo zajtra. Takže mali by sme to len prijať ako súčasť, že sa to deje a, a byť taký, taký trošku, že nie je to tak strašne zlé a ťaživé, ako by sa to na prvý pohľad zdalo. Dať tomu trošku len ten, ten trošku aj ten druhý pohľad. My sme vlastne máme v titulku, dali sme to tam práve preto, uh -huh. že prečo sa ľudia boja smrti. Uh -huh. Ono to nie je len o tom, že ľudia sa boja vlastnej smrti, ale ľudia sa boja aj cudzej smrti. No, okay. Boja sa smrti toho svojho blízkeho, boja sa ju vidieť, boja sa ju možno zažiť. Možno aj to je naozaj dôvod, prečo uh, kedysi sa bežne zomieralo doma. Uh -huh. Dnes naozaj tá smrť z tých domovov um, je skutočne preč, je vytlačená. V, v, ty si za svoju... Um, dá sa povedať kariéru, alebo počas, svoje, počas svojej práce. Stretla si sa s ľuďmi, alebo stáva sa to teraz častejšie, že ľudia chcú, že my si ho zoberieme domov, my chceme, aby on chce zomrieť doma a my teda ano. sa budeme snažiť, aby sme mu to splnili? Tak našťastie sa to teda posúva dopredu a to, čo sa teda bežne, keď sa niekoho aj spýtam, že teda, a ty by si si ako predstavoval tú smrť, alebo zomieranie, tak áno, väčšinou povedia, že, že teda doma nie, veď so, so svojimi blízkými v tej svojej posteli. Niektorí jasne povedia, že nie, že nechcem vlastne potom zase máme toto, že nechcem teda tú rodinu do toho, akože aby, aby sa trápili, aby ma videli, alebo tak teda až do tej nemocnice. Ale celé sa to vlastne... Otázka je, či sa trápia vtedy áno, viac áno, alebo menej. Hej, hej, hej. Že tým, že sa tá, tá, smrť potlačila a dala sa vlastne do nemocnice, lebo ešte dve generácie dozadu sme bez žine sa zomieralo doma, kde keď teraz poviem niekomu, že by mal mať tri dni e, zosnulého doma v, v miestnosti. Stretého, ako, ako, to kedy si bolo bežné. Áno, tak s hrôzou na mňa pozerajú. Takže, e, a zrazu sa to teda zavrelo do tej nemocnice, tak teda ešte predtým, hej, počas komunizmu, tak striktne návštevné hodiny, nie? streda, nedela a viac nie. Čiže, čiže sa len zavolalo, že váš teda mama, ocko alebo niekto príbuzný zomrel. Čiže sa to úplne nestáli sme pri tých ľuďoch aj pri tom čase zomierania, už pri samotnej smrti. A tým pádom sa to tak viac akože, veď tam sa postarajú dajte ho do nemocnice, to sa tak akože a už, už sa tá komunikácia a to všetko tak, tak strátilo. No a teraz sa to trošku vrácia náspäť. A, a dáva sa do povedomia teda smrť a zomieranie. A aby to, to, čo všetci ale vlastne chceme dôstojne zomrieť hej, so svojimi blízkymi a, a máme z toho strach, lebo máme väčšinou pocit, že to bude niečo strašidelné, že to je v strašných bolestiach a budeme tam kričať a, a, a takto. Ale vôbec to takto není. Že ono to môže byť teda milé, láskyplné a, a pokojné hlavne. A je to vždy o tých okolnostiach ako o daný moment každého. A je to vždy lepšie, keď je tá súčinnosť tej rodiny, tých blízkych a, a toho samotného zomierajúceho. Aj potom na to smútenie po samotnej smrti. Je to k veľmi, sa, veľmi dôležité. K tomu sa možno dostaneme. Môžeme sa skúsiť možno teraz vrátiť naozaj na začiatok. Nie každý má tú možnosť, uh -huh. aby ten jeho blízky zomrel doma. Uh -huh. Pretože nie len z tých objektívnych dôvodov, ale aj preto, lebo proste niekto zomrie úplne nečakane, bez akejkoľvek prípravy naozaj nemá nikto proste šancu um, to nejako dopredu riešiť, že uh -huh. ako a kde zomrie. Uh -huh. Ale potom sú ľudia, ktorí v, naozaj tú možnosť vybrať si alebo rozhodnúť sa, majú. Keď si hovorila, že teda už takí ľudia sú, že uh -huh. teda sú ochotní naozaj ako počúvnuť um, to želanie toho uh -huh. svojho najbližšieho človeka a chcú ho mať pri sebe, chcú uh -huh. s ním ten okamih prežiť a v podstate vyprevadiť ho dá uh -huh. sa povedať na, na ten prach. Uh -huh. um, vedia ale takí ľudia napríklad, že čo majú robiť, vedia z akého konca začať, lebo teraz ako dobre, tak ako že doveziem si domov postel tam, alebo ho uložím do postele a tým som ako skončil, lebo teraz neviem, čo s tým človekom mám robiť. A v, ako to je? A vôbec, akože sú na to u nás podmienky? Viete vy týchto ľudí nejako nasmerovať? Nejakým pomôcť? Alebo kto by im mal pomôcť? Áno, ono veľký, veľký vlastne teda ten celý problém zomierania doma je ten, ten strach. Že čo my s ním budeme doma robiť? Lebo ja tomu rozumiem... Ešte Aha. Že ešte by nám umrel. No, ešte by nám zomrel. Ale že, e, väčšinou je to teda vždy prv, prvá skúsenosť, že teda buď starý rodič alebo teda rodič príde, buď teda je vo veku teda staroby alebo teda choroby. A už vidíme, a treba z lekári povedia aj v nemocnici, že už potrebuje len treba starostlivosť. Že tá liečba je ako ukončená, toto všetko je už povedané. Treba sa aj že akože úplne s kľudom spýtať. Ja je tomu rozumiem, že tí príbuzní potrebujú vedieť, že to už je to všetko, čo mohli spraviť. Lebo prvý prvotný je ten strach, že ale mali by sme ho dať do nemocnice. Hej? Lebo to bojujeme. tak vždy bolo, že ideme, zavoláme a on sa zhoršil a ideme do nemocnice. Ale netreba, keď treba si ujasniť, že, že teda môžeme zostať doma, lebo už je tu ten čas. Hej, a rozumiem tomu, že to potrebujú teda od, nejak, od niekoho počuť, či od, áno, od áno. lekára alebo od sestry. No a tu trošku začína ten problém. Ako áno, v nemocnice väčšinou sú aj radi, keď si tí e, príbuzní zoberú svojho e, e, príbuzného teda domov a budú sa starať. Už tam sa môže začať, že buď sa teda pýtajú personálu alebo lekára, že čo ďalej, či môžu zavolať, ak by. Lebo ten, ten stav a celé to zomieranie nie je konštantne jedna, jedna e, teda tá vec, že te, by som povedala, ten to stav, vyvíja. áno, že sa vyvíja, že môžu uh -huh. tam prísť zmeny. Kedy sa potom zase samozrejme, že oni zlaknú, hej, čiže ide o to, že presne o tej komunikácii, že vysvetliť, potom hovorím, že áno, potom je taký strach, že a či my s ním môžeme vôbec manipulovať, tak však bavíme sa o tom, že väčšinou je to teda ležiaci už uh, pacient, takže hovorím, že vždycky sa dá všetko naučiť, hej, že dá sa teda aj ukázať, aj uh, vlastne inštruovať tých uh, príbuzných. Je to o tom chcení. A teda hlavne ja viem, že o tej komunikácii a ten pocit, že máš niekam zavolať. Čiže už keď ho zase máš doma, potom je to zase na tých praktických lekárov napríklad, že by prišli domov, že by ho pozreli, že by tej rodine povedali, či to treba ešte, či tamto, či netreba upraviť hej, liečbu, treba ešte, ak, ak príjmal uh, lieky, peróz a tak ďalej, že tam už potom aby sa nemuselo za každým hneď volať zase záchranka, potom sa vlastne e, uistí, že či, teda už nie, nebudeme volať vlastne záchranku, už budeme vlastne doma. Sú na to a ale že... u nás podmienky, vôbec, ako kto to tým ľuďom má povedať, lebo mobilné áno. hospice sú v Bratislave dva a je to, je na to... zvyšku Slovenska je tá situácia no, v tomto asi horšia. Je, áno, v tomto je trošku teda <coughs> zaostávame vo veľa veciach, že áno, chci, keď by sme chceli, a nie je tam samozrejme zase ten okolo ten... Tá podpora, ten, ten podpora možno. podpora aj tí, tí ľudia vlastne. A že samozrejme chápem, že neriešiš úplne teraz, keď, keď v rodine je všetko akože zatiaľ fajn a všetci sú ne, tak neriešiš alebo nehľadaš, aké by boli potom možnosti, hej. Takože, ako, ako náhle sa stane tá situácia a vtedy začínaš zisťovať, že teda... Čo? Že či vlastne existuje niečo, kde by si sa dovolala alebo, alebo príde ti niekto domov, tak áno, tým, že, že je mobilný hospíc, tak len zase nastáva ten problém, že keď že ich je málo a tých ľudí je akože čoraz viacej, tak sa nestíha. Hej? Hmm. Čiže Ale už ľudia asto... zomrú mm -hmm. skôr, než by sa vôbec ano, k tomu ano, mobilnému hospicu dostali. Potom je to tak, že áno, že aj k nám napríklad do kamenného hospicu, tým, že ich je tiež nie, nie málo, tak potom buď sú ľudia, ľudia zostávajú v nemocnici, alebo sa to proste ne, nestihne, že zomru, že tých lôžok tiež, keďže je menej, tak e, vlastne nestihnú nám akože prísť. Čo, čož rozumiem, že nie každý je na to, aby mu o, príbuzný zomrel doma. Za to sa netreba teraz ani vyniť, že pože ne nechal som si ho doma, nevedel som to alebo niečo. Skvelé je už potom aspoň o, vôbec povedať a zadefinovať si, že je tu teraz tá fáza zomierania a ten náš blízky odchádza. A aspoň sa snažiť teda, že keď už je buď v hospice alebo v nemocnici, aby sme s nimi trávili čo najviac toho času. Čo som. Lebo to je ten najzácnýší dar, ktorý ako vlastne áno, vtedy máme. Áno, áno. Tedy aj väč väčšina ľudí vlastne zistí, že začína naháňať ten čas, lebo že aha, tak doteraz bolo dobre a teda ešte, ešte koľko? Teraz to tak furt chceme tým, tým nejako orámcovať tým časom, však ešte keď týždeň, dva, tak stihnem toto. To, to, to. A to, to je tak ťažko... Mm odhadnúť a povedať vôbec nejaký ten čas. Takže áno, je tam potom dôležité, aby sme, ako aj pre nás, ako príbuzných, je to neskutočne dôležité, ako pre toho zomierajúceho je dôležité, že tam má tú rodinu, že tam má tú podporu a že sú pri ňom. My sme minule v podstate v, toto tak načrtli, spomenuli. Uh -huh. Ty si vtedy v, povedala vlastne aj zo svojej osobnej skúsenosti, uh -huh. že ty si mala naozaj rozdielnú skúsenosť so smrťou uh -huh. svojej mamy a svojho otca. Uh -huh. Lebo tvoja mamina zomrela v nemocnici. V nemocnici, náhle v podstate. Náhle a otec zomrel doma. Uh -huh. Vy ste ho mali doma. Uh -huh. v, keď to bolo také, že teda ste sa takto rozhodli, že ste sa do toho pustili. Mm -hmm. Bolo to možno iné takáto skúsenosť? Jasné. Je to, hovorím, že už len v tom smutení po je to úplne iný rozdiel. Hej. A teraz tiež akože ja, ako pri tom, že, že sestrička, ktorá robila na paliatívnom a zrazu tiež teraz ten otec a nemala ani onkologické ochorenie, tam teraz bolo niečo iné a tak ďalej. A tiež ten prvý moment bol, že teda áno, lebo treba do nemocnice. absolútne automaticky tie veci, ktoré sa robia, ktoré sa očakávajú, ide na pohotovosť a teraz dobre, tak oni, že nie, netreba, ale aj tak tam zostalo také, že a nemá byť v nemocnici, má byť doma. Áno, tiež som potrebovala od autority, od toho lekára len povedať, že teda či stačí, že bude doma, je to ten koniec života a či stačí sa len starať. No a tu už keď som mala túto informáciu, že áno, že má byť doma, tak úplne inak sa to potom, tak ti odlahne a máš ten pocit, že si, akože nezanedbala, alebo máme vždy pocit, že chceme pre toho najbližšieho spraviť to všetko. A potom, áno, lebo máme pocit, že áno, lebo potom spätne, hej, väčšina ľudí sa stále v tom celom vracia, hej, že aké by sme ho dali vtedy, to možno by mu pomohli, možno by mu toto a zbytočne sa vraciame k niečomu, čo už aj tak neovplyvníme. Áno, občas sa stanú, akože, ale do toho by som sa, ako fakt, stala sa táto vec, je tu teraz táto situácia, tak teraz budeme riešiť toto, aby sme to zvládli aj ako ten zomierajúci, čo najlepšie aj my, ako by sme to teda prijali. Ono sa hovorí, že e, také tie okamihy možno, ktoré naozaj e, zažijeme spoločne v tejto poslednej uh -huh. fáze, e, sú takými e, pokladmi potom v tom smútení, že sú to také tie kam ide tie spomienky, ktorým sa človek vracia a ktoré mu možno naozaj poskytujú v nejakú, nedá sa povedať ani že útechu, ale takú radosť. Istým spôsobom naozaj to pekné, na čo si spomína a môžu to byť skutočne chvíľa aj v tejto poslednej fáze života. Keď sme hovorili teda o týchto technických zdravotníckých veciach, čiže to sa podľa teba vyriešiť dá, to sú veci, ktoré s podporou, keď sa chce ten človek nájsť, tá pomoc, tak sa nájde a jednoducho dokážu to tí ľudia zvládnuť. Áno, v podstate áno, lebo aj keď akož treba, neviem, že vždy vieš na, zavolať praktickému lekárov, každý má svojho praktického lekára a už sa pomaly odviejú. Potom máš samozrejme okruh svojich známych, ktorý sa každý už stretol so skúsenosťou zomierania, čiže postupne sa zase dostávaš do toho, tak ako keď, keď sa ti, ja neviem, stane nejaká iná udalosť alebo ti ochorí dieťa. Vždy sa potom začneš zaujímať o tú danú vec a dostanú sa k tebe tie informácie aj všetky tie, tie dostupy. Veci, ktoré ty môžeš pred daným uh, okamih a daný moment a danú situáciu spraviť. Si pamätám, pán uh, doktor Dobiaš uh, zo záchranky mi hovoril, že uh, v uh, pri jednom rozhovore, že on mal takú skúsenosť, že blízky uh, takej mladej zomierajúcej ženy, ktorá uh -huh. mala onkologické ochorenie, uh, mu volali s tým, že ona prestala jesť. Volali tú sanitku, uh -huh. že teda ona nie je, čo máme robiť. A... Naše obľúbené jedenie, áno. <laughs> A on práve hovoril, že to je jeden z tých signálov, že ten človek naozaj odchádza a netreba robiť paniku. Uh -huh. A netreba proste vtedy... Čiže keď si hovorila, že tí ľudia sa môžu zľaknúť. Toto je jeden z tých dôvodov, keď sa môžu zľaknúť. Že ten áno, človek prestane áno, jesť. Áno. Tak ja najnovšie mám teda úplne takú čerstvu. Aj skúsenosť tým, že kamarátke zomieral otec doma. A presne sme v tej modelovej situácii aj toho okolia. A tých stereotypov. Že ona zrazu, hej, otec onkologický e, pacient, ktorý sa teda riečil, všetko fajn, ale teda nastala situácia, kedy presne stav sa zhoršil. E, zostal e, ako ležiaci, e, prestal príjmať e, potravu, e, dokonca e, mal problém prehltať, hej. Teraz zostal taký, akože nepokojný a teraz je prvý, e, že káma komu volať, kdo jej pomôže. Tak najprv bolo teda tiež, lebo predtým akože chodil. Vždy máme ten pocit, že pokiaľ chodí, je, tak ako všetko je také fajn. A že teda zrazu sa ten stav zmenil a Jasné, že nás nenapadne hneď, že a prišlo teda k fázi, že pomaly teda, ale isto začneme zomierať. No tak zavolala záchranku, tam teda povedali, že na daný stav a tak je, je by bolo najlepšie, keby bol teda doma, lebo už tá nemocnica by mu až tak veľmi akože v tomto nepomohla ale ona ďalej zostala teda, že ale čo má teda, že zostali otec ležať a čo teraz ona má robiť? Hej. Čiže zavolala ako, že áno, zavolala mne a opýtala sa, že čo by ma mohla robiť. Tak ja hovorím, že tak zavolať mobilný hospic lebo rozumiem tomu, že ak má on aj ťa, lebo áno, nie je to len také, že teraz ležím a budem spať a teda nič sa nedeje. Áno, to zomieranie so sebou prináša tie... Ale je to dynamický svoje, proces. Áno, tie, tie procesy, ktoré presne hovorím, že môže mať, ako napríklad mal nepokoj, alebo môže byť teda jasné bolesť toho, čo sa všetci bojíme, alebo ťažkosti s dýchaním, alebo vrát... No, je toho akože viacej. No a hovorím, že tak je to na to, lebo tam príde lekár, ktorý teda to zhodnotí a príde sestra, ktorá potom bude následne aj chodiť. A ty vám dajú aj lieky. Hej? Že teda už sa bavíme o injekčnom a tak ďalej, keďže nepríjmal. No a nakoniec ale ona zistila, že áno, že dovolala sa všetko, ale... Môžu za dva dní, lebo je, hmm. bohužiaľ, teda tá situácia, aká je. A toto je že ale podobné ako s pôrodom, že to ano, nepočká dva dní. Nepočká, že, a teraz akože ona bývajú v že mamina ešte je teraz akože tam sa teda všetci pri ňom, áno, teraz máš ten strach, tak sa pri ňom striedate, sedíte. Ja hovorím, že tak prvé je ja si zadefinovať, čo vlastne chcete a čo vlastne chce on, že či chcete byť teda doma. Áno, že oni sú teda rozhodnutí, že chcú ho mať doma a teda e, rozumejú tomu, že, že... oceno začal zomierať. Ale že čo ďalej? No, tak akože však máš tiež svoju obvodnú lekárku, tak treba je treba zavolať a že ona môže teda dať nie, infúzie. No lebo, lebo nastane problém, že no a on teraz ale nepije a neje. Hovorím, ale on nemusí. A teraz toto povedať niekomu, že nemusí. Teraz my zdraví ľudia, ktorí akože není väčšej radosti, ako sa najesť, <laughs> tak akože ako, lebo si hovorím, no ale to je ten základ, že tí ľudia nezomrú, pretože sú hladní a nedostávajú jesť, ale nejedia preto, lebo zomierajú. Hej? My už len keď sme chorí, máme chrípku alebo tak, tak akože nemáš chuť jesť. Čiže tento stav je viac a nad to, takže absolútne tam už uh, o to jedlo ani akože veľmi nejde. Potom samozrejme, akože ten tie tekutiny, že áno, veď on nepije, tak veď sa dajú dať akože infúzie, ktoré aj tak akože veľmi sa tak akože tiež niekedy <laughs> príliš na to fixujeme, že len aby mu niečo teda tieklo, ale tiež na konci života nie pre každého sú úplne najvhodnejšie, lebo buď začne opúchať že im to nerobí až tak prospech, hej, alebo lebo sa zbytočne predlžuje ten o, samotný proces toho zomierania. No, takže, ale, ale, 99%, fakt 99% príbuzný vždy, vždy dá tú otázku, že aj že mamina alebo ocino nedol dva dní. A, no, akože zostanú taký prekvapení a, a dáte mu a niečo, a niečo, a dáte mu nejakú výživu. Hej, ale už nepotrebujeme jesť, hej, že vždy sa tak trošku na to, na to fixujeme a nechceme sa týchto, tohto pustiť, že toho jedla. No je to možno te... aj to, že je to taký znak starostlivosti ako keby, že hej, dali hej, sme niekomu najesť no napiť. áno, ne? a zrazu, lebo zrazu oni presne, jej mamina bola zvyknutá, lebo však jak bola doma s ním tak ráňajky, ne, Otcinovi treba čaj a teraz máš nejakú tú starosť hej, o toho ráňajky, teraz lieky, teraz toto a stále, stále akože sa staráš. A teraz akože v závere toho života oni teraz tak sedeli a čakali, že čo poviem, že teda čo všetko majú akože oni robiť. A ja poviem, že nič. Tak teraz všetci sa stanú zrútení, lebo ja viem, že to najviac, čo možno niekedy môžeme urobiť, je nič. Hej? A urobiť nič, je, je veľká drina svojím spôsobom, lebo tak, ja ja je že to treba, veľmi ťažké. Áno, lebo treba si len sadnúť, on nepotrebuje nič, potrebuje pokoj, hej, áno, pod, keď, keď mu dáme, hej, že keď má tie svoje nejaké obťažujúce symptómy k tomu a dáte, že to, ten vidí, že ten človek je v pohode a spí, hej, tak treba len pri ňom sedieť a len tam byť. Hej, treba zaujímať, že tak... Ono, že, ale, ale, ale niečo, no tak si zober krém a ja neviem krémuj mu ruku Seď a môžete sa rozprávať alebo, že, alebo prídu príbuzní a povedia že no na stále spí tak my ideme domov hmm. a hovorím, že a my ju nechceme budiť hovorím, nemusíte ju na jednej strane budiť oni sú zobuditeľní vždy že to nie je úplne teda, že, že sú v takej v tej o hlbokej nejakej kome. Takže hovorím, niekedy treba ich iba e, ohlásiť, a tak oni na vás reagujú. Ale niekedy už nedokážu vám teda plnohodnotne odpovedať a to, čo by sme si tak predstavovali. Že teda, že chceme s tebou teraz tráviť ten záver života tak akože, ako keby sa nám mali teraz zrazu venovať a dopovedať to všetko. Čo... No nás väčšinou sklamú tie očakávania mm. z toho všetkého. Čiže je to, je to možno naozaj trošku iné, než, než ľudia očakávajú. A teraz fakt niekomu povedať, že a teraz sa stráti to, taká starostlivosť. Že ty máš pocit, že nerobíš nič a necháš ho len tak zomrieť. A to je, to je najhoršie mm. si povedať, že on len tak, ale on len tak nie Že tam je na, zrazu na tomto pekné, že prirodzenie v tom pokoji, v tom kruhu tej rodiny, že treba sa držiť za ruku, alebo že, že sa tá rodina tam baví. Lebo zrazu aj vy máte teraz ten iný čas, ktorý tam zrazu musíte tráviť. Hej? Pri, pri tom ložku. No. Je to, A ja že, povedzme, že že to Je že to je naozaj až je taký to... magický čas. Je, yeah, teraz sa, lebo... sa tak iné iné veci sa začnú rozoberať aj všetko. A ale... že sa aj povedia veci, ktoré by sa nikdy inak nepovedali. Hej, hej, hej. Až teraz je možnosť, presne, že tak povedať mu tie veci alebo, alebo nepovedať nič. Aj to teraz, že akože nemusíme si to teraz povedať všetky krivdy sveta a, a proste nie. Akože, alebo len, len ten pocit... Je to napríklad tam o tom, byť? že v, to aj pomáha, dajme tomu k tomu ďalšiemu smuteniu, že človek ako keby začína smútiť už vtedy. Uh -huh. Uh -huh. Čiže to už je také predsmutenie. Uh -huh. Dá sa povedať, že naozaj že tá myšlienka toho, že ten človek odchádza, naozaj postupne uh -huh. prichádza uh -huh. a skutočne dajú sa ešte, um, lebo človeku vtedy napadajú naozaj veci, ktoré uh -huh. sú dôležité. Hey, hey. A v, možno, že naozaj aj tie zážitky, ktoré prichádzajú, uh -huh. ak sú pozitívne a ak sú istým spôsobom lásky plné, tak je to skutočne potom um, naozaj to, k čomu sa naozaj môže vrátiť o čo sa môže oprieť. Uh -huh. Že nie je to smútenie potom také zúfalé. Áno, áno. Ale je patologické to patologické dokonca, je truchlenie. To som vedel, že je taký, taký pojem patologické trúchlenie. Keď ty, áno, máš ten hnev a to všetko potom, že a, a stále sa v tom pocite viny aj toho okolia a kto za to môže a prečo a tak, ale nikto. Všetci raz, všetci raz zomrieme, Hej. Nikto nevieme teda kedy. Nikto podľa, podľa mňa, aspoň nikto neodchádza predčasne. Všetci odchádzame vtedy, kedy máme. Aj keď sa nám to teda nepáči. Strašne sa nám to nepáči. A na tom smútení v celom je, že že uh... Zrazu zostaneme, sa, musíme sa naučiť žiť bez toho daného človeka, mm. ktorý, ktorý bol v tom stereotype toho bežného dňa a stále sa akože, že sme mami, mama, otec, nie, babka, sme akože zvyklúti, dlho, že dlho, je. dlho je ten zvyk, akože fajn všetko a zrazu sa to teda akože utne tým prvým, druhým a tak a, a, a to, to zostane také, také veľmi, akože áno, veď smútiť a plakať, áno, veď to k tomu patrí, treba sa aj vyplakať aj, aj, aj je z toho smutno ja teraz akože to nechcem že, že, že buďme akože strašne veselí a je to super ale, je to o ale trošku prijati. prijati prijať toto, že je to súčasť života a všetkých nás to čaká len aby to bolo také pekné a ako by sme to teda chceli mať je to možné, aby to tak bolo aby to bolo s tou láskou a, a nehou jak hovorím, že dať tomu tak jak sme žili tak vlastne tak by sme mali potom aj pri tom zomieraní byť. Čiže malo by to byť, byť o tom, že pekne žiť? A o tých žiť. vzťahoch. Vlastne to, stále sa točíme o tej komunikácii, o tých vzťahoch a o tom všetkom. A dá sa to. Všetko, všetko sa dá, keď sa chce. Áno, aj tie možnosti, že že nedá sa, lebo... A netreba sa, hej, jak som už aj povedala, že trestať, nič na tom není. Akože keď si povieme, že nie, nechcem to... Nedám to, alebo nechcem sa, akože napríklad aj teraz jeden vnúk mi hovoril, že, hoviem, že nejdeš sa pozrieť na detka. On že nie, ja ho takto nechcem vidieť, ale aj to je v poriadku. Hej? Aj, aj, aj plakať na pohrebe je v poriadku, aj neplakať na pohrebe je v poriadku. Hej? Lebo každý, si, každý sme iný a každý prechádzame aj tými pocitmi radosti, aj toho smútenia inak. Každý to má aj, aj tá rola v tej rodine, je to, je to veľmi vidno. Ja som to napríklad videla aj sama na sebe, že my sme tri sestry a každá, ak sme sa zhostili tej role uh, úplne inak uh, pri tom zomieraní, mhm. tak aj za staršia sestra tá stala tak, akože tak pochybovačne a, a mali by sme ho, a vieš, všetci mi hovoria, že mali by si ho dať do nemocnice. <laughs> a prečo ho nemáme v nemocnici? A tak, tak pochybovačne, hej, tak vždycky tak to ma tak trénovala, že a prečo? Tá druhá akože ve dobre, tak tak to je, takto sme sa to rozhodli, dobre, však si povedala. No ja už zase, zase trošku inak. Ja som bola vďačná, že som to mohla teda dopriať od e, odcovi, keďže zase napríklad pri tej mame sme to nejako teda nestihli. A, a zase aj po Napríklad už aj na to, a, po, keď tá otec zomrel a potom napríklad už následne aj ten pohreb. Už aj tamto vidíme, že, v tie vzťahy v tej rodine, hej, že každý, ja viem, že niekedy... Zabudáme napríklad na to, že pohreb je o danom zomrelom, hej, a nie o tých živých a pozostalých. Hej. Takže... Čiže malo by to byť tak, ako si to možno želá. No lebo nepýtaj sa ho to, sa o také veci nemôžeš pýtať. Ja som, ja som práve teraz, <ský> nedávno mojej kamarátke zomril svokor uh -huh. a v, tam to bolo o tom, že polovica jeho rodiny bola pochovaná na katolickom cintorine uh -huh. a polovica na židovskom. Oni uh -huh. mali židovský pôvod, uh -huh. ale boli katolíci. A teraz v, jeho syn v, tú silu nabral a opýtal sa ho, on zomrel doma. Opýtal uh -huh. sa ho v tom štádiu, že v, kde chce byť pochovaný. A ten otec mu to povedal uh -huh. a oni sa podľa toho zariadili. A zase na druhej strane, toto sú veci, ktoré mi prídu také, že v, potom takisto má ten človek taký ten pocit, že áno, robím to, čo si chcel. A tak, ako si to chcel ty. Uh -huh. A to je podľa mňa naozaj tiež taká opora v tom smútení, že v, urobil som to správne, lebo som to urobil podľa teba. Uh -huh. Bože, je to tak, že, že vlastne aj na tom pohrebe zrazu ti dajú napríklad ten zoznam, nie? Že, a že vyberať pesničky a že no, a teraz čo? Že, a čo mu dáme zahrať? Lebo si myslíme, že toto niekde možno chcel, ale možno by sme boli prekvapené a ale že čo by si on vybral, hej? Že keď sa bavíme o tom, že, že a nehovorím, že teraz každý deň teraz rozobera, že ježiš, tak ja by sme chceli pohreb. ale koľké príležitosti aj presne pri všelikých možných, ja neviem, oslava alebo čo, že zaradiť tú debatu aj o takýchto, nie je s takým, že aj mi je to jedno a, a zakopte ma, ja neviem, pod, pod strom alebo čo. Nikomu z nás to v podstate nie je jedno, mm. hej? Je to, je to rozlúčka naša posledná, tak možno by to malo byť, nemožno, malo by to byť o tom, čo chceme my, Hej, že máme sa pýtať teda nás. Alebo sám to? seba sa teda opýtať, že, že tak ako by som to chcel. Veď to, to je o tom, že o tom, ako, ako nie, že, že teraz prídu, no tak uh, otec, presne, <laughs> otec uh, pochádzal z východu, nechodil teda do kostola, ale žil 50 rokov už tu, kde bo, absolútne nechodil akože do kostola, nič. No ale musel mať farára a teda katolický pohreb, lebo príde rodina. Hej? Z východu. Z východu. No tak kvôli ním mal otec to Ale možno, že by to ani nechcel. Ale presne, lebo zase sme pri tom, že... No, zase sme to, pri tých vzťahoch. Pri tých vzťahoch, že no a toto sa ho nemôžeš opýtať, že aký by chcel pohreb alebo kedy. No ale prečo? Hej? Prečo sa neopýtať? Ako by sme to chceli napríklad, hej? Keď alebo že či chceš byť vôbec pochovaná alebo spopolnená alebo tak a nie, že... Čiže toto je tie ja ďalšie, sa ďalšie z takých mm -hmm. tabú, že sa, nepýtaj hej... sa ho, lebo mu dáš tým najavo, že veď on zomiera. Ale ten človek to asi vie. Oni to vedia, poprvé. Mm -hmm. A všetci vieme, že raz zomrieme. Zase sme ale na tom začiatku, že všetci to vieme vlastne, že zomrieme. Ale a, a čo bojíme na, sa, bojíme čo sa čo vôbec na už len strašne, tej alebo to vysloviť. Áno, áno. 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 Mm -hmm. Lebo zrazu zase tam ten on že aha, tak ten sa ma chce zbaviť a už sa pýta. Áno, to by si že pre, prečo sa to teda nemáš, nemáš pýtať. Alebo nehovorte, že je chorá tak vážne. Že... A, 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 a pacientka leží na hospici, hej? hej. tak akože... A vidí, a, vidí, že nerobí sa už asi, že, že nebude dostávať nejakú liečbu alebo nerobia sa nejaké vyšetrenie. Čiže tam je to také, že vedia no a Možno, že naozaj, keď sa nastolí taká tá, v, ako keby v tom dobrom slova zmysle uh -huh. úprimnosť, taká, uh -huh. že sa nehrá ani tá jedna strana na nič, tak práve vtedy sa tam uh, vytvára práve priestor pre také tie pekné veci. Áno. Vtedy vychádzajú a tie je... skutočné vzťahy na povrch tie skutočné city ano. a tí ľudia si vedia aj povedať, aj spolu zažiť naozaj veci, ktoré uh, vyjadrujú a v podstate... Mm, dávajú podobu tej vzájomnej láske, ktorá tam je uh -huh. a naozaj si to dokážu potom uchovať sami pre seba aj v tom smútení, aj v tom spomínaní. Čiže asi je to naozaj tak. Áno, no na konečnom dôsledku je to vždy o tej, o tej komunikácii. Pre mňa je vždy napríklad príjemne prekvapivé, čož by asi ale nemalo byť, že, presne, že je to príjemne prekvapivé, lebo to nie je často, keď presne vidíš, že to má prijatý aj, aj ten zomierajúci, aj tá rodina okolo. A to je tak niečo pekné, to, to všetko, že, keď, to že keď, to, sa, môžem áno, keď, keď sa o tom to bavia, áno, keď mm. sa to celé podarí a, nie, nemusí, a presne no, brzdí nás zase len ten strach a že netreba sa toho tak báť. Netreba sa teda, ako keď sme hovorili mm. o tom, že prečo sa ľudia boja smrti, mm. možno vlastnej, možno tých okolo, možno keby sme um, naozaj um, skúsili ten strach m, namiesto neho možno vpustiť tú lásku, mm -hmm a nechať k sebe hovoriť to, že čo by sme chceli my, čo by chceli naši blízky ano. a skúsiť s nimi uh, tento proces prejsť, tak by možno naozaj aj to smutenie nebolo ľahšie a tá smrť by nám dala silu pre ten ďalší život. Dá sa tak povedať. Ano. Takáto, takáto zdielaná zdieľaná skúsenosť, ktorá um, je, to, je to zase veľký dar. To zase, môžem ja povedať možno z vlastnej uh -huh. skúsenosti, že zažiť niečo takéto, zvládnuť to a byť pri tom človeku je veľký dar, ktorý, ktorý človeka posunie, posunie v živote ďalej. A uh -huh. ono sa to hovorí, že v, <kým> život nás naučí vážiť si čas a čas nás naučí vážiť si život. Čiže ono je to také, že postupom času prídu tie skúsenosti. Uh -huh. Možno aj mnohí ľudia, ktorí sa naozaj boja smrti, pri takomto zážitku alebo pri takomto niečom to možno dokážu časom ľahšie prijať a zistiť, že nie je to až také strašné. Nie, nie no tak lebo pozri sa, nikto sa odtiaľ nevrátil a už keď Slovák sa nevráti a nebej sa stiažovať, tak už potom čo je. Takže tam je určite dobré a je to to, čo, od, od narodenia spieme do toho cieľa, že zomrieme, takže netreba sa toho tak strašiť. Áno, skôr sa bojíme toho zomierania, toho času, kým teda k tomu úplne najlepšiemu prídeme, <kým> ale hovorím, že aj to sa teda dá, len netreba mať akože tie predstavy a tie názory stále pretrvávajúce, že to je také niečo strašne zlé. No nie je. <súdň> Natalia, ja som veľmi rada, že sme sa o tejto téme porozprávali a že sme možno naozaj a, vyslovili veci, ktoré sa možno ľudia boja vysloviť. Mm -hmm. Mohli si vypočuť, a, ako to je od niekoho, kto má takéto, kto má takéto skúsenosti a, a kto tým žije a v, <tým <tým> v tom dobrom slova zmysle. A, a ja ti veľmi pekne ďakujem za návštevu a Aj, teším ďakujem. sa niekedy na budúce. Ďakujem. Dovidenia. Maj sa pekne.